Takže zdravím, ja sa volám Peter Valachovič a som teraz z Nitry. A minulý rok som sa vám prišiel tak trošku podeliť o tom, ako sme prechádzali na Python a ako sme to tak experimentovali trošku. Tento rok by som sa s vami podelil o tom, ako sa ten proces posunul, ako sa veci vyvinuli. A keďže vyučovanie nemá byť len o učiteľoch, tak som si zavolal aj dvoch študentov, ktorí robili nejaké naše práce v rámci 3. ročníka. Takže, ako sme na tom? Aktuálne na našej škole už beží základný kurz na celej škole, čiže žiaci už vedia vstup, výstup, riadenie programu premenné polia, rezaste súbory v priebehu prvých dvoch rokov, čiže 2 hodiny týždenne, nejaký ten pol rok, ktorý sa vyučuje. Čo je výzva, je, že sme 5 informatici a synchronizovať sa medzi sebou v tom, že ako učíme to učivo, a je to nový programovací jazyk, tak to na tom celkom dosť času spotrebujem. Takže pre mňa toto je celkom výzva, ale snažíme sa učiť tak nejakým spôsobom podobne, lebo každý učiteľ je trošku iná osobnosť, ale predsa. No a aktuálne teda prebieha aj prvý rok maturitného kurzu, čo sú tretiaci. Je to 2 mladenci tu vedľa mňa. A tam sme sa zatiaľ zaoberali tým, že sme prešli tak trošku na pozadie medzi tie premenné, ako to funguje v pamäti a nejakým spôsobom tak, aby tomu rozumeli viac. Prešli sme si funkcie, generátory, knižnice a aj tie štandardné, aj tie vlastné, čiže nejakým spôsobom sa učia robiť moduly. A tiež aj nejaké algoritmické úlohy, ktoré sú také trochu komplikovanejšie. S tým, že nebudem vám presne vysvetľovať, čo všetko sme spravili, lebo skôr chcem dať priestor tým chlapcom. A bude aj možnosť potom vlastne, že by som vám odoslal veci, ktoré som si pripravil tento rok. Väčšina tretiakov, ktorí teraz sú v tom maturitnom kurze, vlastne Python v prvých dvoch rokoch nemali. A tak sme v priebehu asi mesiaca a pol prešli s nimi z Lazarusu alebo z Delphi na Python a myslím si, že bez väčších problémov, že tá algoritmizácia išla. Naučili sa jazyk a tak pokročili v tomto smere veľmi rýchlo. No a tak, aby som ja nezdržoval, lebo chcem iba naozaj uviesť týchto žiakov, tak aby oni mali priestor, tak teraz bude priestor pre ich práce, projekty, ktoré pre školu a na škole robia. Takže dovolte mi, by som sa vám predstavil. Moje meno je Jakub Hrnčár a som teda žiakom Biologického gymnázia v Nitre v 3. ročníku a navštevujem teda seminár z informatiky. Na našej škole v 3. ročníku sa robí v podstate povinne stredoškolská odborná činnosť a určite teda viacerí, teda možno všetci poznáte túto súťaž a moja téma bola, zároveň táto téma, ktorú tu budem prezentovať, moja téma bolo vytvorenie technickej inovácie školského systému rozhlasu a zvonenia. Taký komplikovaný názov, skúsim to tak trošku objasniť pre tých, čo vlastne nerozumejú. Ide o to, že na našej škole, ako na každej vlastne asi inej škole, sa používa zvonček na ohlasovanie začiatku a konca hodiny, pričom aj školský rozhlas. Aktívne sa teda využíva a tento systém, ktorý je trošku neštandardný v tom, že nepoužívajú sa na klasické zvonenie, ktoré by ste mohli poznať zo základných škôl, ale používajú sa pesničky. Pesničky, ktoré sú moderné, pesničky staršie, pesničky, ktoré si študenti vyberú, sa tam používajú a teda je taká, povedzme, lepšia, priateľskejšia atmosféra je navodená týmito pesničkami. A zároveň sa tento systém používa aj na ten rozhlas. No a môjim cieľom bolo vytvoriť systém, ktorý dokáže tento systém tohoto predchodcu nahradiť. Z dôvodu, že predchodca bol veľmi zastaraný, teda bol potrebný upgrade, tu na tejto fotke môžete vidieť. Toto je len riadiaca jednotka, konkrétne je to v podstate veľmi veľký systém, zložitý, v tomto systéme sa nedalo napríklad upravovať dĺžka, alebo teda čas, kedy má zazvoniť, kedy má dĺžky hodín. A všeobecne prístup k nemu bol veľmi zložitý, musela sa vyberať SD karta, keď si chceli nejaké tieto pesničky vymeniť a aktualizovať. Preto som sa rozhodol, že skúsim v Pythone naprogramovať nejaký program, ktorý by tento systém nahradil. Toto je potom len jedna časť, toto je riadiaca jednotka, ďalej je tam ešte veľmi veľké relé a podobne. Takže použil som
hardware, ktorý som použil, môžete vidieť na tomto obrázku, toto je už vlastne hotový systém. Ja to len tak veľmi v krátkosti popíšem. Je tu teda Raspberry Pi 3 model B+, ktorý je vlastne najnovší model Raspberry Pi Foundation. Ten nie je nejaký špecifický dôvod, prečo som si tento model vybral, ale je to najvýkonnejších model, je to, myslím si, že hodné, aby sa v budúcnosti dalo upgradovať ešte na tento systém, tak bol tento najvýkonnejší model zvolený. Ďalej je tu aj relé modul, ktorý je síce pre Arduino, ale funguje aj ku Raspberry. A je to model, ktorý má 30 amperový vlastne prúd, až dovoluje. Je to z toho dôvodu takýto v podstate väčší relé modul, lebo zosilňovač, ktorý je ďalší časť systému, ktorý tu na tejto fotke už nie je zobrazený, tak tento zosilňovač má veľmi veľký odber a obyčajné 10 amperové reléčko by to nezvládalo. Testoval som to a nefungovalo to, preto je tam tento. A ďalej je tu iba jednoduché tlačidlo a obal, teda krabica, ktorú môžete vidieť. Aby som tak veľmi v krátkosti popísal, o čo tu ide, Raspberry vyhodnotí, teda má vlastne program, v tomto programe sa ako na výstupe GPIO pinu dá jednotka, relé sa zopne a spustí to, teda dovolí to teda prechodu elektrického prúdu v tej zástrčke, ktorú môžete vidieť na tom obrázku a v nej je zapojený ten následný zosilňovač. Ďalej software som tu využil, teda Raspbian OS, ktorý je operačný systém, VNC Viewer, ktorý je program na vzdialený prístup ku Raspberry, a potom teda je tu Python 3 script, ktorý som teda sám vytvoril, není nejak veľmi zložitý. Tu je zobrazená iba jeho časť, nie je to celý, lebo sa nám nemestil do prezentácie, tak je to iba jeho časť. Má približne 65 riadkov, takže je to veľmi v podstate jednoduchý program na úrovni, myslím, že úroveň toho programu je taká, ktorú by zvládla aj naprogramovať aj tretiak na našej škole, teraz seminarista. Není to nejaký program, ktorý by naprogramoval iba nejaký profesionál, je to taký jednoduchý. Ďalej je tu aj manuál, ktorý bol nutný, aby som vlastne spísal. Je to len jeho prvá verzia, preto je tu iba pár bodov, ktoré tam v tom manuáli sú. A tento manuál sa bude počas ešte doplňať a rozvíjať podľa toho, aké problémy budeme nachádzať, ktoré tam ešte budeme musieť vysvetliť. No a ako výsledok by som ešte povedal, že nezainteresované osoby, tým myslím žiakov a učiteľov v podstate, ktorí sa o to nejak veľmi nezaujímajú, si nič nevšimli, čo je výhoda, možno si nemyslíte, ale je to výhoda, pretože tí ľudia nemusia si zvykať na nič nové a v podstate nezistili, že sa niečo zmenilo. Ale zároveň zainteresované osoby, tým myslím učiteľa, ktorý má na starosti školský rozhlas, teda učiteľ, čo aj hlási, a zároveň aj učiteľ, ktorý má na starosti zvonenia, čo mení tam tie pesničky a stará sa o to. Tým sa veľmi zjednodušila práca, pretože napríklad učiteľ, ktorý teda má na starosti tie zvonenia, nemusí fyzicky prísť za tým systémom, zobrať SD kartu, dá ísť do kancelárie, vymeniť tie pesničky, nahrať to tam. Stačí mu, aby sedel v kancelárii, otvoril si tento VNC viewer, napojil sa cez IP adresu na to Raspberry, tam zmení pesničky, nahrá ich do počítača, uloží sa to samé a program beží. Je to veľmi oveľa jednoduchšie a pochvaľujú si to zainteresované osoby. Ja by som teraz predal slovo môjmu spolužiakovi Tomášovi Kišovi. Takže dobrý deň, ja vás vítam na mojej prezentácii. Moje meno je Tomáš Kiš a som spolužiakom Jakuba a taktiež žiakom nášho pána profesora. Pripravil som si pre vás teda môj projekt, ktorého názov je Žiak žiakovi hadom. Možno sa zamyslíte, čo to vlastne znamená, ale tak to uvidíte na mojej prezentácii. Vytváral som teda knihu z Pythonu. Je to vlastne základný kurz a teda prvou otázkou by mohlo byť, že prečo kniha? Ja som si vybral teda knihu kvôli tomu, že by som chcel všetkým tým žiakom, ktorí sú v prvom a druhom ročníku na stredných školách, ukázať možno aj to, ako to vidím z mojej strany. Táto kniha je licencovaná pod licenciou Creative Commons. Poznáme rôzne licencie, ktoré môžete vidieť. Majú rôzne atribúty. Tým napríklad prvým by je vlastne to, že čitateľ môže zdieľať tú prezentáciu, alebo teda ten dokument, ktorý ja vytvorím.
a môže ho vlastne zdieľať, ale musí tam zadať moje meno, teda mňa ako autora. Ďalej tam máme to NC, je to vlastne non-commercial, o čo vlastne ide teda aj v mojej prezentácii, je to, že ja som túto moju knihu nechcel komerčne a teda chcel som ju vlastne odovzdať tým študentom bez toho, aby mohli hoci kto z nich, možno aj tí, ktorí nemajú financie, ju mohli čítať a učiť sa z nej. Potom ďalej je to SA, to je Share Alike. Je to vlastne to, že chcem, aby taktiež tie ďalšie diela, ktoré budú z mojej učebnice vznikať a teda budú sa k nim pridávať nové a nové funkcie či metódy, tak aby vlastne bola tá kniha, ktorú oni vytvoria, znova pod licenciou, ktorú som ja uviedol, ktorú môžete vidieť tu. Čiže vlastne tiež chcem, aby to nebolo komerčné a aby z toho možno niekto nezarábal na tom, čo som ja vlastne vytvoril. A ďalším atribútom je to ND a vlastne tam ide o to, že ten čitateľ, ktorý číta tú knihu, vlastne nemôže nejakým spôsobom upravovať to dielo, ale o to mne nešlo, preto to v mojej licencii nemám. Ja chcem, aby sa tá kniha rozvíjala takisto, ako sa rozvíja Python každým jedným dňom a každou jednou hodinou. Takže nezastaviteľný vývoj, máme tu ďalší bod, ako som vravel. Aj Python sa vyvíja od roku 1989 a už tu máme niekoľko rokov, myslím 30. Takže Python sa vyvíja a preto aj knihy, ktoré sú v Pythone, sa musia vyvíjať, nemôžu zostať na jednom bode. Takže tu vidíme nejaké porovnanie medzi Pythonom 2 a Pythonom 3. Hej, čiže je tam zmena nejakého syntaxu a zmena vlastne aj nejakých matematických príkladov. Rečou žiakov. No tak presne toto je tá vec, ktorá je pre mňa tá najhlavnejšia a dúfam, že aj pre tých čitateľov, že keď to budú tí žiaci čítať, tak ja si to predstavujem ako jednoduchý návod od žiaka, ktorý dáva žiak žiakovi hadom. A preto vlastne možno sa vám stalo niekedy, ak sú tu nejakí študenti, že možno ste nepochopili myšlenkové pochody učiteľov, že proste išli buď rýchlo, alebo ste to proste iba nezachytili, ale v tejto knihe sa snažím vysvetľovať čo najjednoduchším spôsobom a presne takým, akým by som to ja pochopil ako žiak a teda chcel by som aj podporiť vás. Čiže stále je na čom pracovať a teda nechcem, aby tá kniha zostala iba tak. Máte tu aj teda link a QR kód, ktorý si môžete odfotiť a pozrieť si tú moju knihu. Je tu aj z nej časť, ako vysvetľujem funkciu print napríklad, úplne jednoduchá vec, asi každý poznáte. A o čo mi teda ide, že aby som sa nezapájal do toho napríklad iba ja, ale kľudne vy môžete pridať ruku k dielu, nezostať iba tak, keď možno nemáte čo robiť, tak tu máme jasný návod pre nových Pythonistov, ktorí môžu sa zlepšovať kvôli tomu, že vy k ním prispiejete tým, čo vy viete a ponúknete im to len tak. Chcel by som vám poďakovať za pozornosť. Priestor na otázky, nech sa páči. No, zatiaľ nemáme otázky. Možno keďže vystal čas, tak ešte ja by som tak možno povedal, že s týmito tretiakmi sme tak prešli do takého režimu aj trochu, že vlastne oni sa snažia vysvetľovať tie témy, tak ako ich oni sami pochopili, preto aj vlastne Tomáš sa pustil tej knihy, že neísť len tým, že ukazujem nejaké metódy, funkcie, spôsoby, ale častokrát je to už taká dynamická diskusia, že chalani s niečím prídu a spýtajú sa na nejakú konkrétnu tému a nevždy som pripravený na tú hodinu, takže častokrát je to o tom, že spoločne hľadáme tie riešenie naozaj takým systémom, že na mieste a v konkrétnom čase. A práve o tom asi tá dynamika toho Pythonu, aj toho programovania vo všeobecnosti, že nielen nejaká syntax a nejaké knižnice, ale nás je tak sa učiť myslieť v tom jazyku a aj myslieť ako programátor, ktorý rieši problémy a rieši aj v tíme. Takže to je možno taký doplnok ešte. Ďakujeme. Máme tu jednu otázku, že akým témam sa venuje učebnica? Či sú tam aj ukážky kódov a príklady a vysvetlenia? Takže áno, ďakujem veľmi pekne za otázku.
Takže moja kniha je teda vytvorená pre prvý a druhý ročník stredných škôl. Venujem sa v nej rôznym metódam a funkciám. Sú tam spomenuté aj cykly, je tam spomenutý while a teda všetko, čo by teda mohol alebo teda mal vedieť človek, ktorý teda začal programovať, a je to podľa mňa taký základný kurz, ktorý sa vlastne venuje aj smerniciam podľa ministerstva vnútra, ktoré by mal vedieť človek z Pythonu. Takže bol som vlastne ruka v ruke, išlo aj s internými smernicami a taktiež teda verím, že som nič nezabudol a že by tam malo byť všetko a všetko hlavne pochopiteľné pre žiakov. Otázka, že či bola nutná nejaká výrazná pomoc zo strany učiteľa? Ja si veľmi cením, aj teda pomáhal mi Páter Valachovič, teda môj učiteľ informatiky. Konzultovali sme to, rozprávali sme sa o tom, čo by teda malo byť v tom prvom ročníku, čo by malo byť v tom druhom ročníku. Čiže bola tam určite pomoc, za ktorú si ja cením, ale verím teda, ak môžem povedať, že som sa na nej snažil pracovať čo najviac sám, aby to nebolo ovplyvnené z tej strany učiteľa, teda aby nie, že nepresúval nejaké jeho nápady, ale práve preto, aby to bolo čo najjednoduchšie a myslené takým spôsobom, ako by som to ja pochopil a ako by verím, že to pochopí hoci kto iný, kto si ju bude čítať. Takže asi toľko. Jasné, no áno, je to na stránke script.com, bol tam teda ten link, ak chcete, môžete si to kľudne pozrieť, ak máte pripojenie na Wi-Fi. A vlastne ide tam o to, že ja som tam zdieľal dokument pod tou licenciou Creative Commons, ako som vravel, a vlastne sú tam obrázky, kde je obsah, a vy sa v tom v obsahu viete prekliknúť na konkrétnu vec, ktorú vy potrebujete vedieť. Čiže, ja viem, nie je mi jasná funkcia, neviem čo, hoci čo, nejaký aj print kľudne, tak nie je mi to jasné, takže kliknem si to, že funkcia print. Tam máte vlastne akurát ukážku, čiže funkcia print. Kliknete si to v tom obsahu a tam by to malo byť celé vysvetlené, ako sa to vlastne používa, takže asi toľko. Pocket, teda text, a aj vyskúšací živý kód, keby bola možnosť, to nie je to možnosť. Normálne tuto v tom texte nejaké enter alebo niečo, Áno, jasné. Je tam vlastne možnosť komentovania, takže ja sa tam pozerám, ja to tam kontrolujem, čiže ak by niekto mal nejakú otázku, tak vlastne kľudne môže akože sa spýtať, ja ju zodpovedám, ale ak ste sa pýtali konkrétne na to vyskúšať si nejaké funkcie, tak to sa tam nenachádza a je to vlastne možno taký zaujímavý námet na to zlepšenie, taká výhoda, že vlastne aj príklady konkrétne, ako napríklad nejaké zadanie nejakého príkladu, a to vlastne kľudne vás podporuje, kľudne môžete ma podporiť v tomto a zapojiť sa do toho, čiže ak máte nejaké nápady napríklad na to, že by tam mohli byť zlepšenia nejakých príkladov alebo niečo také, tak vlastne môžete to tam kľudne pridať, pretože to je pod licenciou, ktorá vlastne umožňuje moje dielo meniť a ja s tým úplne súhlasím, kľudne do toho rýpte, koľko sa len dá, zlepšujte, koľko sa len dá. A vec je, že forma by mala byť podľa mňa teda iná, že nie ako dokument, ale ako živý Jupiter notebook, čo je na to priam ako stvorené. Hej. Ak ste sa ešte nestretli s tým, tak skúste sa na to pozrieť. To je môže tam byť normálny text, rôzne formátovaný, videa tam môžu byť obrázky, ale aj živý kód, ktorý si môže spustiť. A to, čo je, sa tam píše, presvedčím sa, či je to somarina, alebo či to tam ja by som... No, poprosím, aby sme toto nechali na diskusiu, možno na neskôr. Máme ešte nejaké otázky v tom systéme slajdu a prosím, aby ste tam písali svoje príspevky. Ja by som len dokončil, ak môžem. Aktuálne, po vlastne prečítaní tejto knižky, jeden druhák sa mi už prihlásil, že vlastne presne takýto interaktívny projekt by chcel začať robiť. Takže už sa prihlásila jedna dievčina, ktorá pracuje s kamerou a už riešime aj to, že urobiť videá, študentské videá, ktoré to budú prezentovať, a tá interakcia práve, to bude asi možno, ak sa to podarí, tak možno už budúci rok by sme to mohli prezentovať. Pokúsime sa.
Dobre, ďalej je tu ešte otázka, že teraz ste začali s tým jazykom Python. V čom je podľa vás lepší ako ten, v ktorom ste programovali predtým? No v prvom rade je to odľahčenie tej syntaxe. Tam to memorovanie žiakov, predtým sa to učili žiaci ako básničky a tí, ktorí boli slabší, tak vlastne sa učili programy doslova na spameť. A v tom Pythone, ktoré my teraz používame, teda najmä všeli, hej, nejak sa trošku vyhýbame grafickým prostrediam zatiaľ, možno v štvrtáku pre maturantov budeme riešiť niečo viac, ale je to najmä to odľahčenie, tak tá takzvaná učiaca sa krivka je oveľa jednoduchšia, hej, je príjemnejšia pre tých začiatočníkov ako pre tých ako v tých iných jazykoch, napríklad teda v Pascale. A posledná otázka, že čo vás viedlo k tomu napísať učebnicu ako žiak? Neboli ste spokojní s tým, čo bolo dostupné? Tak samozrejme, bol to námet teda pána profesora, že vlastne, či by som sa do toho nechcel pustiť a aj som nad tým rozmýšľal. Ale takou hlavnou tou vecou, ako som aj zdôrazňoval, bolo to, že vlastne vždy to máme takým spôsobom riešené aj na internete, keď si všimnete, že vždy to bude nejaký veľmi, veľmi vzdelaný človek alebo nejaký učiteľ vysvetľuje žiakom a práve mojou formou je to, že teda ako aj názov prezentácie hovorí, žiak žiakovi hadom. Teda ten žiak sa proste snaží to vysvetľovať druhému žiakovi, čo môže byť možno nie úplne korektné, ale stále to možno lepšie príjme ten žiak ako od toho učiteľa. Možno, že ste sa s tým niekedy stretli, že majú k učiteľom trošku takú rezervu, že neberú to úplne priamo, ale od toho žiaka to môže byť teda lepšie. Takže asi toľko k otázke. Ďakujeme pekne. Asi aj vy ste sa pri tom viac naučili. Áno, musím priznať, hej, určite áno. Našiel som aj rôzne veci, ktoré som ja nevedel, ale boli veľmi zaujímavé a veľmi som ich tam chcel dať, pretože boli veľmi použiteľné a určite som rád, že som ich tam dal. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať ďalšou prezentáciou.